Týmto experimentom plánujeme prakticky overiť uvoľňovanie plynného kyslíku pri reakcii katalázy a peroxidu vodíka. Približne do tretiny predom predpripravenej skúmavky nalejeme 35% roztok peroxidu vodíka koncentrovaný. Vzniknutú zmes dôkladne premiešame s čo najlepšie premletým kúskom zemiaku. Kataláza sa najlepšie uvoľňuje pri narušení buniek rastlinných aj živočíšnych. Okrem iného, ako zemiaku a jablka, obsahuje katalázu vo veľkom množstve napríklad aj ľudská krv. Zapálime liehový kahan, nad ktorým začneme pomaly ohrievať skúmavku. Pri ohrievaní prebehne reakcia, ktorej výsledkom bude na prvý pohľad veľmi rýchlo sa rozmnožujúca pena. Pod skúmavku si priložíme kadičku, do ktorej bude pomaly odkvapkávať kúsky peny. Pena by mala obsahovať vzduchové bubliny, v ktorých je obsiahnutý práve spomínaný kyslík. Na tlejúcej špajdli si môžeme experimentálne overiť prítomnosť tohto kyslíka. Jemne tlejúcu špajdľu priblížime pomaly smerom ku kadičke a pene. Snažíme sa dostať čo najväčšie množstvo peny a je možné pozorovať, ako sa vplyvom kyslíka tlejúca špajdľa rozhorí jasnejším plameňom.